Opäť nadišiel čas, na ktorý sme sa už všetci netrpezlivo čakali. Čas, keď nám vyčarí úsmev na tvári najmenšia maličkosť. Čas, kedy sa opäť stretneme po ruku so svojimi najbližšími pri hrievom krbe a každou sekundou pocítime kúzlo Vianoc. Zvonček zvoní, letia sane, anieličky sadnú na ne. Nesú za noc dobro, lásku, šťastie Vianoc. Vianoce. Vianoce sú, keď sme spolu, keď rodina sadá k stolu. Mamka, ocko, detičky, detkovia aj babičky. Vianoce sú od Ježiška, dal nám lásku do balíčka a bolo jej dosť. Dostal každý, rozdelil ju raz a navždy. Medzi ľuďmi kvietočky, zvieratka aj včeličky, kúsok lásky zo srdiečka ukry aj ty do balíčka. Anielici z vočiek snehu robia bielu perinku, aby dobre zohrievala milú svätú rodinu. Najmä malé jezuliatko, uložené v jasličkách, aby mu len sladké sníčky spočinuli na očkách. Zvoní, zvoní zvonček malý, vianočný čas je tu s nami. Príbytok nám rozvoniava, iličím a škoricou, melúzina zahvízdala, letia vločky ulicou. A keď sa večer v izbe sviečka zapáli, v našich očkách iskra Vianoc zažiari. Iskrička radosti, poličku sa gúľa, mamičkine rúčky ma nežne pritúlia. Už sa blížia Vianoce, ten čas rýchlo letí. Na stromčeku sviečky svietia, šťastím žiaria deti. Starý rok už odchádza a nový ide za ním, nech ti radosť prináša, to je môjim prianím. Vianoce sú, snežik sneží, perinôčka kryje kraj, jezuliatko v jasliach leží, srdiečko mu svoje daj. Zohrej rúčky modlitbičkou a pošepkaj, rád ťa mám. Zima prišla, vietor duje, snežík vonku poletuje. Cez okno sa tlačí mraz, máme tu Vianoce zas. Deti v očkách iskru majú, svetel koňov zažívajú. Teplom svojho srdiečka zohrajú aj Ježiška. Vianoce sú tu, sviatky pokoja. Všetci už čakáme v blízkosti dvier, kedy sa tajomne z večera otvoria a do duše zas príde pokoj a mier. V mestečku Betleheme, v jasličkách na slame, leží to dieťatko, na ktoré čakáme. Anielik bez krídiel, Boží i človečí, nikto ho nevidel, každý to dosvedčí. Darček mu nesie tam a ja mu do diaľky srdiečko posielam namiesto horkávky. Zacipkali na oblôčku psí korenky, že už tuhne na potôčku ľadík tenký, že už fúka na záhonný fujak zas, že už príde tuhý mráz. Neplač, psí korenka na oblôčku, my ti dáme na motúzok slaninôčku, aby si už neplakala od zimy, aby si sa dobre mala ako my. Na oblohe trubač trúby, čas radosti veselý, na jeho hlas zaprach domov, spolu zvoňujú živých stromov, zlietli všetci anjeli. Von ma biely snežík láka, postavím si snehuliaka na cukrovo-bielej plani, práve tam, kde stál aj v lani. Za domami pozdĺž cesty, 1, 2, 3, 6, celá hrva snehuliakov sa tam zmestí. Ja som malý koleníček, prišiel som vám po chlebíček. Chlebíček mi dajte, nič sa nepýtajte. Keď mi dáte barána, upečiem ho do rána. Keď mi dáte kravu, vďačne skloním hlavu. Keď mi dáte kozu, priviažem ju k vozu. Keď mi dáte kohúta, odnesiem ho do kúta. Aha,
Sneh vypadá, biela je už ulica, ojnicholom hodne spadne, bude dobrá slnca. Poďte deti, berte sánky, pre nás mrazu zima niet. Od dnes je náš každý kopec, dnes je náš celý svet. Zima, zima tu je, snežik poletuje, stromy domy, bielým zahaľuje. Vezmeme si sane, sadneme si na ne, hore brehom, dolu brehom, na nich poletíme. Spomalme na chvíľu naše kroky. Precítme tie najkrajšie pocity a chvíle, ktoré sú už tu. Želáme vám veľa zdravia, šťastia a lásky a prajeme vám príjemné prežitie Vianočných sviatkov a úspešný vstup do nového roka 2024. Merry Christmas. Jesus is the reason for the season. The gift of love. The gift of peace. The gift of happiness. May all these be yours at Christmas. Wishing you all the happiness your holiday can hold. May your happiness be large and your bills be small. I hope your Christmas wishes come true. Merry Christmas with lots of love. Merry Christmas. Merry Christmas! Na nožtek mi spadla prvá malá vločka. Myslel som si, že ma na tom nose počká. Bola tu len chvíľu, k nebu pozerám. Keď sa roztopila, zostal som tu sám. Neodpovie nikto, kde je moja vločka. Tak tu stojím v zime, či sa ďalšej dočkám. Zakričím do neba, jedno prianie mám. Nech si nájdeš cestu a sa vrátiš k nám. Čo sa stalo v noci, kde je pravda celá? Utekám hneď k oknu, záhrada je biela. Veď to nie je možné, nemo pozerám. Počas noci 1000 vločiek spadlo k nám.